Dámy a páni, vítajte, tu je PSGamer.sk a vidíme sa pri 15. diele z hry Silent Hill Downpour. A ideme si dneska dať tú banku, tú škaredú, sprostú, bielu, vyblednutú banku, kde podľa mňa ani peniaze nebudú, takže ideme tam úplne zbytočné. Takže je to ďalší quest, takže ideme na to. Ja som to pozeral na nete, no akože nepáči sa mi to, je to taká trocha volovina, ale veď okej. Poďme na to. Som tu. Pozriem, čo sa deje. Je také páčidlo. Rádio. Škaredé. Staré. Smradlavé, áno. Aj to. No a... Niečo tu je. Alebo malo by byť. No voj, krv. To som zrovna nemal na mysli. Takže tento quest sa volá Sound Alarm. Máme lekárničku, ale dačo? No ne. Takže ideme to tu ešte troška poprehľadávať, ale koľko máme lekárničiek? To by ma zaujímalo hlavne. Máme 10 nábojov, čo je strašne málo, ale máme 5 lekárničiek a to sa u mňa nestáva často. Hej, kamo, pome. Zatvor tie dvere. Dobre. Malo by sa to tako ale spustiť, alebo čo? Lebo ja som to pozeral od Red Bread, akože keď dačo neviem, alebo ohľadom Silent Hillka, tak od neho si to pozrem. No on tam má dosť akože, no nie že vysvetlené, nemôžem povedať, že vysvetlené, ale on tam má ukázané veci, a že jak sa to má prejsť a tak, takže od neho to pozerávam. Nuž ale... Dáko... Teraz neviem, že čo mám robiť. Veď tento quest som nerobil ešte ani a... Open. Oh fuck! Už som to! Ode, zapol toto! Dobre. Takže teraz je taký fight. No a ja by som sa mal ošetriť a spomenú lekárničku miniem. Dobre, a toto mal on takú snajperskú vyhliadku, dá sa to tak povedať. On toto kúkal, že čo sa deje. Počkaj, toto by mohlo dať čo byť ešte. Je tu ešte jedna sekera, to sa hodí. Jus, čo to je? No, aspoň som to zastavil, ale dočkaj. Dole nikto není. Počkaj, ale asi som to nemal tak spraviť, mám taký dojem. To je také, ja sa dovolačieho serem. Volám to poserem. Haló? Som to posral, že? No jasné. Som to úplne do prdele. Aj! Pane Bože! Prečo ja som sa do toho... Toto nemyslíš vážne? Ježiš, ja som to zavrel. Ja som hneď tu, musím to pustiť odznova celé. Dámy a pánovi, už som to neposral, už som tu, už aj bojujeme. Dúfam, že to nebude zase také ťažké, lebo ma, tak sa hovorí, že porazí. Tak. Okej, jeden sa nám otvoril, to je dobré. Lukáš, tu není dačo položené, ne. A je tam dačo, dočkaj, čo to je. Nevím, zeber to. Flashlight, úžasné. Dobre. Už
Celaj bičis. Počkaj, ja iba kúknem. Jaké mám zdravičko. Zdravičko mám ešte dobre. Ísť do piče. Pakaj, utekaj. Nikto tie tady nechce. Ty mne taký nech, ty kurvo. Tak, ty špatná pičo. Jo, tebe to říkám, pane bože! Ty kurva, nechaj ma. Ti zajebem oné hlavu. Do prdele ti ju zariem. Tak. Ja tu dorazím. Dobre. Pane bože, že oné ma killujú tu. Moment. Zdravie. 70%. Dojde teraz. Mám sa začať báť? Asi áno, že? Kriste! Pane! Tento on je boxerišta. Kurva, ty jebo jebnutý škaredý špatný on je ochrnutý. Na jednu cicinu. To sa nedá s dvoma naraz bojovať. Jau. Ježišmarja, nech mne ty piču. Kurva, vidíš, že on to rozjebal, ty piča jebnutá. Jau, nechaj ma už, počkaj. Čo ti jebe? Víš čo, mám ťa plné zuby. Najprv zastavím epileptický záchvat a potom teba. Čo ti drbe? Ježiš, už som si to rozjebal. Jaj, bože môj. Hore bola jedna sekera, idem si ju rýchlo zobrať. Kým ma nezabijú. Ošetrím sa, rýchlo. Dobre. Čo ti hrabie? Ona ide na schody aj nech ti nedrbe. Makaj. Tak, dobre, aj po nich. Aj je po nich. No dobre, ale teraz už budeme musieť iba strieľať, pretože ich už dojde veľa. Už budú chodiť takí úplne sráči. Namakaní, takže zavrieme si dvere. Zavri ich. Idem kúknuť, že či náhodou sa tu nedostanem. A ak sa dostanem, tak si poberiem rýchlo, čo tam je a aspoň budem mať dané veci. Takže, čo je tu? Pistol balec, to si berem hneď. Máme tu lekárničku, to si takisto berem hneď. A máme tu aj devinu! Uiii! To si takisto berem hneď. Sekeru si tu nechám. A ideme ich zabíjať, aby som to konečne už dokončil, pretože ma to sere. Aj debil, tu behám hore, dole, one. Osrané gate mám. Veľká lekárniček 4. 15 nábojov môže byť. Dobre, takže ide sa snajperiť teraz. Tak. A už by mal byť dole. Dobre. Tak, ten už je. Ty one, čo tam kúkáš, čo majú dneska na obed? Kúkaj, kvôli tebe už nemám náboje, ty jebo. Už mám iba jeden. Idem ho tam rýchlo dorovnať. Lebo musím si ešte šetriť náboje, pretože dojde taký jeden, on má taký nožík, jo, on sa honestý. Všelijako obháňa. Tady to sem. A Tomáš! Aj ešte jedno pohubie. Dobre, rýchlo, lebo keď tu dojdu, tak čo, ja no môžem ísť do prdele. Počkaj, kde je tá devina? Tu je. Beriu.
Čo si... Zavri to rýchlo. Ešte si tak. No a ideme hore. Bože. No. A teraz je tam ten dement s tým nožikem. Dobre, takže v jednej je 5 a v druhej je 7. Takže zoberiem si najprv tu, kde je 7, aby som ich mohol lepšie zabiť. Takže, kúkaj, jak sa oháňa. Jak sa oháňa. Dobre. Ten bol dole, teraz tento. Čo ti hrabe, netrafil som? Kurník. Koľko tam? 5? Dobre. Počkaj, ne, 1. Aj, pane Bože! Shit. Šmejlacný. A dočkaj, to je storičko. Ale dačo sa dole otvorilo, ak by tam boli náboje, by som bol rád, aspoň máme ešte akú takú šancu zvíťaziť. Ale sekerou som hodil, tak kde tu, hej, to je sekera, sekera je dole. No tak tu budem chodiť, ono je priebežne. Čiže čo, aloo, super, super, super. Jo. Takže máme na to ešte, keď tak otvorím dvere, alebo odhentiaľ sa mi ich ťažko dáva dole. Aha, takže mám úplne zlú flashlightku. Jo. Takže, teraz si idem zobrať stoličku a ich tu všetkých dobúcham. No, zeber to, nekúkaj na to, jak oné. Na každého teraz sa ujde kúsok stoličky. Na teba sa ujde kúsek stoličky, moja zlatá. Jo, je to tam. Super. Jo. No, dobre. Silent alarm. Tak. Máme ešte nemám už náboj. Na čo som ich bral? Ja však on si prebíjal. Dobre, dobre, nič som nepovedal. Hore máme sekíru. Počkaj, máme už dačo viac? Nie, stále 70%. A to som tu hru hral už nejakých 11 hodín alebo koľko, však ale keď tuto dačo som nechceš spraviť a sa to nedá. A je to. 3 lekárničky, to je super, to sa nám zíde. A neviem, rozmýšľam, či ešte dačo nespravím, ale keď ja neviem, aký quest by som spravil, keď už oné. Proste je tu toho veľa, ja vím, potrebujem to dokončiť čo najrychlejšie, ale keď sa chcete dať kde do nejakého questu dostať, tak to trvá strašne dlho. Pretože on beží, on plne pomaly. Tu babky bežia rýchlejšie než on. A to sme sa na začiatku ešte trošku vyfailili, hen tým, čo sa stalo. Takže dá sa to stlačiť zas? Ne, už sa to nedá, lebo už sa zastavil alarm. Dobre, takže ideme dačo ešte keď tak kúknúť. Daj mi mapu, ne? Dobre, banka je vybavená. Ešte tamto je taký otáznik. Keď tak môžeme sa tam na to mrknúť, že čo to je. Ale asi sa tam ideme pozrieť, že čo to je. Takže ideme preč z tejto zavšivavenej banky. Ideme sa kúknúť, čo je to tam. Som rád, že som to zvládol. Neraz ma nezabili, ale bolo to ťažké. Bolo to ťažké, nebolo to ľahké. Bolo to ťažké. Banka je jedna posraná. Takže ideme preč. Dobre, takže ideme kúknúť ešte raz, kde je ten otáznik. Takže po tejto ulici musíme ísť takto dole, ne? Idem dobre? Áno. Dobre, takže teda som rád, že sme tu banku. Zvládli, je to výtečné. Ja však toto. No, až tam som bol, to je nič.
Niektoré tie otázniky ma to proste šeli ako míli a je to sú hovadiny. Skúsime sa na henten pozrieť, lebo to ani ja už neviem, čo to je. Pretože túto hru už sme hrali dosť dlho a ja som to dosť dlho natáčal, škoda, že už sme to nedokončili. Ale mne to písal, že musím spraviť všetky questy, aby som mohol ísť na tú loď a ísť do prdele. Lenže... keď... tu je ešte toľko chujovín, čo treba spraviť. A nie je to vôbec na krátku dobu, to sú dlhé veci a hovadiny, to sú to... sú... je... úžasné, úplne inde idem. Tuto je dáka ona, ešte no, tuto. Tam treba aj sa ísť pozrieť. Tam je dáke ešte. Nedorozumenie. Treba. Pozrieť, čo tu je. Toto? Však to je oni, dočkaj. Pozrieme sa, lebo už ani ja neviem, čo to je. Zabudol som na to. Ale viem, že ešte jeden sidequest je úplne dole na mape, ale ten si spravím sám. Á, to je taká hovadina. A ešte jeden je hore na mape. No jasné, že tu som bol už. S tými obrazmi. Dobre. Takže. Hen tam, na pod Campbell Street je ten otáznik. To si spravím ja sám. A ešte je jeden... tuto hore. Tam je ešte taký. Dobre, dámy a páni, takže ja sa s vami lúčim, ďakujem, že ste si pozreli aj tento diel, ktorý Silent Hill Downpour. Ak sa ideko páčil, nezabudnite dať like. Ak nie, napíšte mi do komentu, čo mám zlepšiť. A tak ďalej. Ja sa s vami lúčim a ahojte.